V Dunaji začína nová éra. So mnou. A zrieknem sa aj svojich židovských priateľov. Podpísať. A keď sa niekto nechce prispôsobiť, musí znášať následky. Už si mi zobral všetko, čo mi chceš ešte spraviť. Chceme pre nášho syna adekvátne dievča. Nič, čo urobím, nie je pre teba dosť dobré. Sľub mi, že dozriete na Lenu. Dunaj, k vašim službám. Ja som ju odchádza s hlubcom. Ty si ho nechal ty s tým slizkým hadom? Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.